Volám sa Kristina Roháčeková, pochádzam z Banskej Bystrice, študujem marketingovú komunikáciu v Nitre. Musím stále niečo ako nejaké kreatívne veci vytvárať. Skôr som chcela ísť na zameranie interiérový dizajn. Od detstva som sa venovala maľovaniu a už som sa neskôr aj pripravovala na skúšky na interiérový dizajn, ale som si to potom neskôr rozmyslela, pretože ma bavili predmety ako spoločenskovedný seminár. Chcela som zároveň niečo kreatívne, čo sa týka reklamy, ako som si aj vybrala, ale stále ma to ťahá aj k tomu dizajnu alebo navrhovaniu, maľovaniu. Chcela by som byť nejakou PR manažérkou, ale zároveň by som chcela kreatívne prispievať do tvorby. PR manažérkou napríklad módnej značky. Na mi som sa prihlásila, pretože už v detstve to bol môj detský sen, ktorom ma podporoval aj môj brat. A s modelingom mám tiež skúsenosti, no stále som chcela zažiť a zúčastniť sa takejto súťaže. Najväčšiu radosť mám z fotení, ktoré si veľmi užívam. Najviac sa asi bojím možno rozhovorov. Medzi moje záľuby patrí maľovanie, fotografovanie, tiež čítanie. Užívam si fotografovanie aj keď mňa fotia, ale zároveň sa zaujímam o fotografovanie z tej druhej stránky. Je to našim koníčkom spolu s priateľom. Venujeme sa fotografovaniu módnej fotografii a tiež študujem aj na vysokej škole, na univerzite, históriu fotografie alebo aj rôzne počítačové programy na opravovanie fotiek. Mám staršieho priateľa o 4 roky, ktorý sa venuje modelingu, je tiež model. Máme spolu výborný vzťah. Volá sa Braňo, on ma veľmi podporoval, my Slovensko, a veľmi sa tešil so mňou. Zdravujem tohto zostavu. Momentálne pracujem pre 2 webové portály. Nahadzujem, upravujem články, ale v minulosti som sa tiež venovala fotografii. Venujem sa tomu už 2 roky. Môj brat sa volá Filip, je mať akurát 25 rokov, žije v Prahe, pracuje ako novinár. Od detstva sme mali výborný vzťah, vôbec sme sa nehádali.